Ahojte, ja som vaša adminka Timi a dneska vám ukážem, ako skladajú gumičky. Takže ako prvé, čo tu budeme mať, sú tieto dve malé kufriky. Toto je prvé, tento je druhý. Mám rôzne farby, takže takto. Oranžová, zelená, modrá, fialová, zelená. Tuto mám také aj dvojfarebné už. Takže tuto mám dvojfarebnú, fialovú, modrú, takúto. Modrú, fialovú. Ešte mám takúto. Takto. Ďalej tu mám takýto kufrík. Mám tu gumičiek. Zústavím ho ukazovať nebudem, lebo je dosť rozhádzaný, lebo sestra sa s tým hrala. Takže takýto kufrík. Ďalšie, čo tu mám, je takáto trojposchodová krabica. Mám tu veľa farieb. Mám tu aj takýto stav malý. A ešte mala by som tu mať niekde kovový háčik. Ale neviem, kde je, takže takto. Ale nájde sa. Potom tu mám stav od Rainbow. Keď máte vzadu napísané Rainbow, tak je originál. Keď nemáte, tak nemáte originál. Máme tu ešte takúto poslednú trojposchodovú krabicu, v ktorej mám výrobky. Tuto mám nejaké minimumka, tu nám mám rozhodené gumičky, ktoré sa mi nechcú triediť, takže tak. Dúfam, že mám nejaké veci. Takže mám tu takéto napríklad. Takéto. Takto. Niečo z mojich výrobkov. Takéto púzdro sa u mňa nájde. Takýto krásny červeno-žltý fištél. Takýto. Mám tu veľa náramkov, takže neviem, čo mám ako prvé ukazovať, takže nechám to takto. A už nemám nič také, takže zatiaľ nič, ale ešte mám niečo v kufríku. Mám tu takýto stav. Stredok už nemám, lebo som ho rozlomila. Rozlomil sa mi, lebo je tento pás veľmi ohybný. A mám ešte niekoľko S-klipov. Mám tu aj gorálky, napríklad takúto zelenú. Farebné S-klipy, biele S-klipy, prívesky. Takže zatiaľ všetko. Takže ešte mám niečo. Mám takéto háčiky. Mám ich veľa. Toto plné je háčikov, ale ešte mám rozhodané. Takže zatiaľ ahojte. Uvidíme sa na ďalšom videu a ahoj.